Od novembra hľadá vládna koalícia nového komisára pre deti, no a od novembra je v tomto neúspešná. Preto máme na aprílovej parlamentnej schôdzi pred sebou už štvrtú voľbu. Do výberu sa prihlásili štyria kandidáti, tri ženy a jeden pán, práve ten Jozef Mikloško z Úsmevu ako dar bude dnes hosťom v 24 podcaste. Ja som Lucia Stranávová a rozprávať sa budem s Jozefom Mikloškom. Pán Mikloško, pekný deň vám prajem. Pekný deň prajem všetkým. Máte za sebou už vypočutie v parlamente. Aké to bolo? Ja sa prvne ospravedlňujem trošku za svoj hlas, trošku som taký zachrypnutý, ale v parlamente bolo také dynamické, bolo tam veľmi veľa otázok, dlho to trvalo, takže bolo to také zaujímavé, by som to nazval. Vy nie ste prvýkrát vo voľbe, ak si dobre spomínam, už v novembri ste boli navrhnutí poslancom Podmanickým, dobre pamätám. Chcelo sa vám ísť do toho znova potom, ako ste videli, čo sa tie ostatné mesiace dialo okolo tej voľby, ako koalícia nebola schopná nájsť podporu ani pre kandidátov, ktorých vlastne sama nominovala? Ja som reagoval trošku na tú výzvu poslancov, že teda občianske združenia, teda tento neziskový sektor navrhnite kandidátov, tak mňa oslovilo tiež niekoľko desiatok, nejakých 40 organizácií, že aby som kandidoval. Tak nechal som sa nahovoriť. Tak priznám sa, že si myslím, že teda celý život mám spojený s deťmi, že by som trošku aj vedel k tomuto prispieť, aby to bolo ako funkcia, ktorá by dôstojne naplnila tú svet, ten svoj obsah, no ale už je na poslancov, ak to oni vyberú. Z toho vypočutia, aký ste vy mali pocit, pýtala som sa to aj tých, ktorí boli už po vypočutí u nás v štúdiu, aj z pohľadu toho, že tak dlho sa koalícia nevie zhodnúť, aj tí poslanci majú rôzne preferencie, aj hodnotového nastavenia, dá sa povedať, aj z toho vychádzali niektoré nominácie. Takže dá sa povedať, že z vášho pohľadu je tam reálne záujem už túto voľbu ukončiť aj zvolením komisára, alebo stále cítite, že je to také vajatanie a ani štyria kandidáti nie sú dosť na to, aby vybrali poslanci jedného? Trošku sa bojím, že tiež to môže spieť nejakému patu, len už toto vyplýva, že teda jedna strana vládna štyroch kandidátov navrhla, čiže to už je samo o sebe také zvláštne. Ja si myslím, že sme mali dopredu dohodnúť nejaké svoje interné kolo si urobiť a potom povedať, že tento si myslíme, že je najlepší. A takže verím, že sa dohodnú, lebo tak zase tento svet detský potrebuje takúto funkciu a to je naozaj významná funkcia, aj naozaj niečo, čo veľmi môže pomôcť deťom, že to, že je to takto dlho neobsadené, určite na škodu veci. Takže ja verím, že sa dohodnú, tak sa snažím byť väčší optimista. Vy dlhé roky spolupracujete s rôznymi organizáciami a sám sa venujete deťom a domovákom, ak to môžem takto zjednodušene povedať. Z vášho pohľadu, teda, kde sú tie najväčšie dlžoby voči deťom a ich právam, i z pohľadu úradu komisára pre deti, mali sme tu prvú komisárku, ktorá bola 6 rokov, aktuálne nadsluhuje 4 mesiace. Takže kde je to, čo vy z praxe cítite, že naozaj máme čo doháňať v tejto oblasti? Tak u mňa sa stretajú také dva pohľady. Ja som detský lekár, moja taká špecializácia je rané detstvo. Je to detstvo, ktoré niekde ešte hlboko v maternici po nejaký 3., 4., 5. rok, čo to prekladám ako naozaj také kľúčové obdobie detstva, ktorom sa naozaj vyformuje väčšina našej osobnosti. A samozrejme potom druhá oblasť je samozrejme moje praktické rodičovské skúsenosti. Mám 4 deti, 2 vnúkov, na ktorých som veľmi hrdý. Ešte 4 roky sme boli ako profesionálna rodina, kde sme tiež také dva chlapci u nás vyrastali. Ale čo chcem povedať je, že ten pohľad práve z toho domováckeho sveta, tiež veľmi významný, čo deti potrebujú. Ale možno by som začal tým, že treba začať venovať sa a robiť, lebo každý sa snaží venovať takým tým ťažkým situáciám. Ale myslím si, že je čas povedať, že treba sa začať venovať aj takým tým zdravým deťom. Tá väčšina populácia, možno na Slovensku okolo milióna detí, tak potrebuje tiež také nejaké vypočutie minimálne. Čo to je také podľa mňa veľmi kľúčová vec, že vypočuť si, čo vlastne sú názory detí, čo dneska deti trápi. Hej? Lebo všelikto sa dneska od obchodníkov až po všelikoho oháňa deťmi, detskými názormi a tak ďalej, hovorí sa stále najvyšší záujem dieťaťa, čo deti potrebujú. Ale málo kto sa opýtal, tak skutočne tých detí, tak skutočne reálne. Čiže toto by bola jedna z takých prvých vecí, čo by som chcel, keby som bol teraz zvolený robiť, je taký monitoring, čo vlastne deti trápi, hej, čo sa boja, hej, čo si myslia, že je pre nich reálny problém. A to začať riešiť, hej, tá väčšinová populácia tých detí, ktoré sú málo kedy všímané. Ono, niekto to aj pekne povedal, že viete, keď chcete mať zdravé, podporujte zdravé. Keď chcete mať problémy, podporujte to, čo je problémové. Čiže naozaj treba väčšiu energiu presunúť to podporu tej zdravej populácie, tých detí, ktorí vyrastajú v bežných rodinách a tak ďalej, tak ďalej. No čo sa týka, pardon? Nie, čo, pokračujte ďalej. Na čo sa týka tých detí, takých tých zložitých situáciách, to čo sú také skutočné problémy detí na Slovensku, sú musím povedať, naozaj sú duševné problémy. Ako to je naozaj dneska boli také štatistiky, každé piate dieťa depresie a tak ďalej, veľmi skúpe, úzkostné poruchy, detské pokusy o samovraždy a tak ďalej, čiže tá situácia je veľmi komplikovaná. Je to oblasť
oni my to voláme, že reaktívne problémy. To sú nie tie, čo oni zdedili niekde po predkoch. To sú tie, ktoré komplikované život, rodinné konflikty a tak ďalej, zložité násilie a veľa, spôsobilo to, že tie duševné poruchy rastú. Korona tomu vôbec nepomohla. To práve tam, tie dva roky boli asi dosť zle v tomto preto. Takú českú štatistiku som štítal, že z 20% populácie, ktoré mala problémy duševné, tak dneska je 30% a ten počet rastie. Úzkostné poruchy, depresie a tak ďalej. Čiže chcem povedať, že toto naozaj téma, ktorá je veľmi taká veľmi zložitá, ktoré sa treba venovať, takéto zdravé prostredie pre deti, samozrejme otázka detských psychiatrov, ktorí je možno niekoľko desiatok na Slovensku a tak ďalej, tak ďalej. No potom druhá téma, to sú naozaj tie deti, ktoré sú ohrozené chudobou a bezdomovectvom. To je veľmi vážna vec. V detských domovoch je okolo 30% detí, ktoré sú v domovoch kvôli tomu, teda dneska sa to volá, že centre pre deti a rodiny, ktorí sú tam kvôli bývaniu rodičov. Nemali kde bývať, hej, čiže to je absurdné, že v našej republike stále sú ľudia, ktorí kvôli bezdomovectvu, sťahy tam fungujú, všetko funguje, ale kvôli bezdomovectvu, deti musia byť v detskom domove, teda v centre pre deti a rodiny. Hej. Tretia téma, ktorá naozaj, už môžeme však aj ďalej ísť, je téma detí, ktorým hrozí vyňatie. To je naozaj veľmi vážna vec, že stále na Slovensku sú deti ohrozenie vyňatým a teraz naozaj treba systém tak nastaviť, aby sa najprv pracovalo prevencia, práca s rodinou, podpora rodín, hej, a potom aby až nasledovalo vyňatie, keď je to naozaj nutné. To je taká vážna téma, ktorá sa treba s ňou vážne zaoberať. Čiže to sú veci, kde z vášho pohľadu aj máme ako keby nejaký dlh voči tejto komunite a voči deťom, lebo naozaj, ak boli aj v popredí za tých 6 rokov komisariátu pani Tomanovej nejaké kauzy alebo prípady, boli to skôr poručnícke veci, teda porozvedové. A je to asi aj tým, že je to tak mohutná záplava tých podaní asi, že tá štatistika aj tá rozvodová svedčí o tom, že to nie je nezriedkavé. Čiže je to aj tým, alebo to naozaj aj tým, na čo sa ten úrad zameria z vášho pohľadu? Tak samozrejme, to je otázka nastavenia toho konkrétneho komisára. Viem, že pani Tomanová riešila veľa takýchto konkrétnych prípadov. Je pravda, že táto rozvodová téma je veľmi vážna téma na Slovensku. Ako štatistické rozvody mierne klesajú. Ako my sme, alebo to chcem možno zdôrazniť, že takú dôležitú vec, že na Slovensku sme my takí Slováci, takí prodetskí, prorodiny, stále napriek tomu všetkým problémom. Čiže je to také pekné, že stále ľudia vnímajú prioritu rodina, jedna z mojich najdôležitejších hodnôt, hej, teraz deti sú naozaj v centre záujmu. Len treba to pretaviť do systému, aby ten systém skutočne zohľadňoval, ak to volia v UNICEF, tak pekne nazvali, že najvyšší záujem dieťaťa. Čo je ten najvyšší záujem dieťaťa? Čo sa týka tých rozvodových vecí, tam naozaj treba povedať, že rozvod je problém, prináša deťom veľmi veľa bolesti. Hej. Najťažšie je to, že dneska sa tak hovorí, že sú veľké mesta. Vo veľkých mestách sa ľudia rozvádzajú s právnikmi, s advokátmi a tak ďalej. Tie rozvody sa naťahujú, naozaj sa tam tie jedna z druhej strane sa snaží dokázať všetko možné. Ten záujem dieťaťa tam si myslím, že väčšinou je na chvoste. A teraz tam sú nekonečné spory, nekonečné naťahovačky, doťahovačky, ktoré skutočne ubližujú deťom. A to si myslím, že je tiež vážna téma, to je dobre, že to pani Tomanová robila, lebo to je vážna téma, ktorú treba ale aj systémovo riešiť, čo je vymožiteľnosť práva. Súd niečo nariadi, hej, a tá druhá strana to nerešpektuje. Hej, a teraz sú k tomu okolo doťahovačky, a teraz všetko toto, hej, tu je veľká skupina ľudí, rodičov, ktorí sú veľmi nespokojní s touto situáciou, pretože cítia sa dotknutí, chceli byť viacej s deťmi. Čo toto je vážna téma, ktorú treba systémovo riešiť. Možno menej konkrétnych prípadov, lebo to sú niekedy neriešiteľné prípady, to na rovinu, ktoré sa ťahajú roky, rokúce a riešilo už ich 50 ľudí, nikto nevyriešil. Ale tak systémovo to vyriešiť, aby naozaj dieťa bolo v prvorade a keď už teda rozvod musí byť, aby tomu dieťaťu čo najmenej, alebo deťom, keď sú tam väčší počet detí, čo najmenej ublížilo. Je to také ťažké, asi veľmi zriedkavo sa to dá úplne bezbolesne aj pre tie deti vyriešiť, ale minimálne tá snaha sa cení. Z vášho pohľadu, teda ak sa aj pozrieme na tú agendu a právomoci toho komisára pre deti ako také, ktoré sú v štatúte, pri každom som si tak pozerala, že teda je to 6 strán, som si našla, som sa vytlačila. Je niečo, čo podľa vás je tam by treba vyprecizovať, že ak by ste boli zvolení, tak by ste mali záujem i ten zákon samotný prípadne, ktorým bol zriadený úrad, ale i ten štatút, ktorý dáva právomoci zmeniť, alebo rozšíriť, alebo presnejšie vymedziť? Tak jedna oblasť je tam veľmi dôležitá, to je také, z tých konkrétnych prípadov to riešite, navrhnúť nejaké systémové riešenie. Lebo toto je to najdôležitejšie, viete, lebo vy čo máte ešte 100 prípadov a oni majú väčšinou podobnú nejakú črtu, ktorá buď zlyháva systém, alebo prax zlyháva. Často to zlyháva nejaké zvykové právo, lebo takto sa to vždycky robilo. Viete, či toto je taká téma, ktorú treba naozaj vyprecizovať, ako môže komisár vstupovať napríklad do legislatívnych procesov, na čo by mohol navrhovať. Hej? Lebo skutočne, jak v tomto som ja už dosť veľa v minulosti bol aktívny, keď bola transformácia detských domov, keď sme sa menili detské domy na centra pre rodiny, deti a rodiny, keď sa čujem, zvtoril zákon o rodine, čiže ja som bol v tých komisiách, či tu určitú skúsenosť mám.
ako tie detské hlasy pretaviť do niečoho, čo konkrétne už zmení napríklad zákon, vyhlášku, zmení napríklad legislatívnu prax. Aby to bolo z praxe jednoduché, aby to nebolo z zeleného stola. Napríklad v tom štatute sa aj píše, že dieťa má právo obrátiť sa na komisára pre deti aj priamo, bez vedomia rodičov či poručníka alebo človeka, ktorý ho opatruje. Deje sa toto podľa vás dnes? Vedia vôbec deti, že takýto úrad je? Lebo o to, o čom sme sa s viacerými rozprávali, a hlavne aj v tej dnešnej takej tej virtuálnej dobe, či sa nám to páči alebo nie, tie deti jednoducho fungujú aj na virtuálnej realite. Je ten úrad podľa vás natoľko akčný, ústretový voči tejto komunikácii, že si to vedia tieto deti napríklad nájsť, napísať tam, ozvať sa tomu úradu? Ja myslím, že ako je vedomosť o tom, že takýto úrad existuje. Treba to zlepšiť, určite to treba zlepšiť, treba určite nejaké tie mechanizmy zlepšiť. Ako celkovo ako tie podania robiť, ako nejakým spôsobom to riešiť. Väčšinou je paradoxom, že to viem, že na pani Tomanov sa obracali väčšinou rodičia, hej, tam na čitých tých detí a tak ďalej, tak ďalej. Samozrejme, to, čo je dôležité, je naozaj viac chodiť medzi deti. Ako toto sa mi zdá, tie besedy s deťmi a tak ďalej. Toto je také veľmi kľúčové. Zachytiť hlas priamo z terénu. Hej, Slovensko nie je len Bratislava a okolie, ale treba ísť naozaj do ďalších oblastí. Hej, napríklad veľmi ohrozená, kde treba určite vypočuť tie hlasy rómska minorita detí. Ako to je téma, ktorá je naozaj niekedy až absurdná, ako môžu v 21. storočí deti žiť v takých podmienkach, niekedy žijú. Hej, tam jedna vec je teda všeobecné rómske problémy, druhá vec, že tie deti tam skutočne žijú veľmi zložitých podmienkach. Základné práva, či sa bavíme o nie, o vzdelaní, ale o bývaní a o biologické potreby, hoci čo prosto. Dá sa toto riešiť, lebo to je téma, pri ktorej sme sa zastavili s každým z kandidátov naozaj, že to je téma, ktorá dlhé roky na Slovensku sa o tomto bavíme, dlhé roky je to bez riešenia, až na pár výnimiek, kde naozaj boli starostovia, ktorí sa toho chytili a sú obce, kde vieme, že to funguje, alebo naozaj, že sa našli rôzne projekty, ako napríklad Omama a podobne. Čiže máte pocit, že naozaj tam by výrazne mohol prispieť aj ten úrad komisára pre deti, aby sa toto konečne pohlo, lebo to sú tisícky projektov podľa mňa, už keď to za tie roky by sme zrátali a miliónov peňazí a eur, ktoré do tohto efekt šli slabý, a efekt nula. Efekt slabý. Ako ja v tomto mám samozrejme skúsenosť tým, že v detských domoch, teda v centra pre deti rodiny, tak 60-70% detí rómskych, to je pravda, súrodenské skupiny a tak ďalej. Veľmi dobrú spoluprácu a skúsenosť mám s grekokatolickou rómskou misiou. Mm-hmm. To je naozaj misia, ktorá ide na tento problém cez rodinu a cez vieru. Mm-hmm. Naozaj má veľké úspechy na východe. Čo chcem zdôrazniť, že naozaj podporiť lokálne veci, tie komunitné centra, aj tam na tie iniciatívy starostov. Ja viem, že jedna v dedine vyriešili počet detí v detských domovoch tým, že starost sa začal sa angažovať. Starost sa vyriešil, zrazu sa všetky deti mohli vrátiť. Isté dedine vyriešili zaškoláctvo tak, že najali sociálne pracovníka, ktorý ráno budí deti. Anička stáva, ideme do školy. Tak to vyriešili. Hej. Čiže toto reálne, tie konkrétne riešenia v teréne sú naozaj mnohé dobré a sú reálne. A naozaj sa reálne urobiteľné. Viem, že teraz sú niečo zbývanie zase začia robiť. Hej, to znamená, či tam naozaj podporiť. Ja si myslím, urobiť naozaj lokálne riešenia a druhá vec podporiť budovanie rodiny. Rómovia sú výsostne rodine založení, tam fungujú tie fajty, tie všetky široké rodiny a tak ďalej. Čiže toto keď podporíte, tak oni majú šancu to vyriešiť. Ako iniciata sa musí vrátiť ku ním. Hej, my robíme tie stretnutie rodinných kruhov. To je tak, že keď je problém v rodine, tak sa zapojí celá široká rodina. A toto, keď sa robí v rómskych komunitách a keď sa znovu, lebo tí ľudia totiž to za tie vývoj od komunizmu ešte stratili pocit, že môžu niečo ovplyvniť. Oni sú nahnevaní, ale rezignovaní. Mm-hmm. Hej, to znamená, že oni majú pocit, že aj takto za mňa niekto vyrieši, aj tam to dieťa zoberú a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže keď my vrátime tú silu ku ním, hej, a tam napríklad ten o muži tam, o mužom treba jednoznačne, kto to pekne povedal, kto chce robiť zmenu v rómskej komunite, musí začať robiť s mužmi, pretože v tých starých komunitách, bohužiaľ, teda majú stále rozhodujúce slovo muži, hej. To znamená, lebo tam naozaj mnoho obdivuhodných žien, ktoré tam ťahajú obrovské tie takéto bremená, ale keď sa zaangažujú do toho muži a začnú sa obnovať rodiny, tam si myslím, že z dola môže prísť obnova, ktorú nevyrieši európske obrovské projekty. Ale k tomu sa dostávame tým pádom, ako ste to aj naznačili vy, že v podstate je tam problém asi aj s tým, aby fungovalo aj takéto, nazvem to veľmi jednoducho, že podhubie, alebo aj spolupráca rôznych organizácií a štátnych orgánov, čo zdá sa, že z časti zlyháva, že možno aj tam je tam problém, že každý funguje tak, ako keby osve na tom svojom piesočku, ale v zásade nie je to tak poprepájané, možno ako v niektorých iných krajinách, kde naozaj pravá ruka vie jednak, čo robí ľava. Je na to nejaký systém alebo jednotná metodológia, metodika alebo postupy. Čiže či sú to ústredia práce, sociálne úrady, či je to napríklad úrad komisára pre deti, sociálni pracovníci v teréne, že jednoducho naozaj tam proste je tá synergia.
To určite, toto je. Ja som raz zažil, to mi raz v Rumunsku, v Bukurešti hovorili, že keď tam bol prvé deti ulici, tak vzniklo viac organizácií pre deti ulici, ako bolo deti na ulici. Viete, tam načo naozaj to niekedy trošku, a tak už doťavam až mm-hmm. do absurdity, ale že naozaj tých organizácií je strašne veľa. Neviem, koľko reálne robí. Ako ja myslím, že tento pán Hero, čo je teraz plnomocný z Unie, je taký akčný človek, on sám pochádza z tej komunity, mm-hmm. čiže mohol by to pohnúť trošku dopredu. Ale rozhodne toto je dobrá téma, to je zjednotiť, ale dať si aj priority. Viete, je priorita kultúra, alebo je priorita bývanie, je priorita čo? Viete, to na zdravie, alebo ten zdravotný stav tých detí je v zúfalom stave. Ešte zoberete len zubné lekárstvo, však väčšina detí má tak problémové tam. Preventívne prehliadky a tak ďalej, podobné veci tam znamená, asi to je, to sú veci, ktoré sú veľmi vážne, ale pri systémovom riešení, samozrejme, to je problém, ktorý nemôže riešiť sám región. Na to musí naozaj regionálne aktivity treba podporiť, ale treba to riešiť aj na celoslovenskej úrovni a tie pekné príklady doťahovať ďalej, ale rozhodne je to veľmi výsostné, vážna téma. Čo sa týka, ešte sa vrátim k tomu štatútu. Teda, jeden čas sa diskutovalo aj o tom, či zmeniť podmienky menovania, možnosti odvolávania komisára. Ono to súviselo aj s tým, že to bola politická nominácia, čo sa týka pani Tomanovej. Z vášho pohľadu mali by mať teda poslanci, ktorí musia nominovať komisára pre deti pred voľbou, aj väčšiu možnosť ho potom prípadne vmeniť, alebo toto by sa malo nechať tak, ako je v zákone. Viete, to je taký, komisár by mal nezávislý. To znamená, samozrejme, tá výber je najdôležitejšie, vybrať dobrého kandidáta, len viete, keď robíte s tým, že, lebo však samozrejme musí zasvojiť proti vláde, niekedy musí povedať vážne veci a proti poslancom. Toto ste urobili hlúpo, treba to robiť ináč. Čiže na to, keď on má pocit, že ho každú chvíľu môže odvolať, tak je to, viete, také aká brzda pri aktivite, čiže je to podľa mňa zvláštne. Hej, samozrejme treba urobiť výber a tretia vec je naozaj mať nejaký mechanizmus brzdy, ale môže to byť brzda, že vy niečo rozbehnete, čo môže byť nepopulárne pre vládu a zrazu máte nad sebou Damoklov meč, že za chvíľku vás odvolajú, lebo ste moc nepopulárni. Mm-hmm. Ono, to je taká tá nevďačná úloha týchto komisárov. Videli sme to aj pri pani Patakijovej, alebo aj pri pani Dubovcovej, veď keď bola ombudsmankou, takisto. U pani Tomanovej to mám pocit, že bol aj politicky skôr motivované, že tam bol aj ten problém, že tá kritika niekedy bola aj s tým spojená okrem výkonu funkcie. Čiže či to nebolo možno taká vec, kde ste váhali, že u nás sú tí komisári pre deti alebo ombudsmani väčšinou dosť často v konflikte a sú potom ako také persony non grata, ako keby aj v tom parlamente sme to videli, či už pri tých výročných správach, dokonca aj pri hlasovaniach často, že vy nám to ukazujete nám naše boľačky a nám sa to nevždy páči. Čiže tak ono, viete, nech sa mi toto nejak veľmi hodnotí pre na rovinu, pretože to je súčasťou takého chaosu, ktorý trošku aj na Slovensku panuje v tomto smere. Čiže to je jednoznačne, je to tak, daj si tam nejakú rovnováhu v tomto smere, hej, samozrejme, lebo ono, viete, v tejto komisáriate detskom tie ostatné, už nechcem ti sa do toho nejako veľmi púšťať, je práve tamto spojitosť deti a rodina. Ja to vidím ako dosť kľúčové tam, pretože samozrejme ten dieťa pre zdravý vývin a osobitne zdôrazňujem v tom ranom detstve potrebuje nejakú zdravú funkčné väzby. Hej, je dokázané, že deti, ktoré mali aspoň jedného normálny väzbu v živote, tí môžu uspieť, tí, čo nemali väzby, majú naozaj problémy tieto vzťahové väzby. Hej, a čím skôr to začína, viete, ja sa venujem tomu do prenatálnemu a tam vieme, že dieťa už komunikuje v maternici, aj s otcom, s mamou, so súrodencem, máme videá, vníma podnety, dokonca od otca, aj negatívne, aj pozitívne, čo toto je téma, ktorá je ako veľmi, veľmi kľúčová. Tu by mal mať komisár dosť také rozviazané ruky, hej, v tomto smere. Pardon, čiže si myslím, že naozaj ako je, nie je celkom na mieste robiť mu nejakú kontrolu, objektívnu, áno, ale nejaké veľké, že aby sa naozaj nestalo to, že niekomu sa politicky nepáči, tak ho odvoláme. Vy teda vidíte šancu aj v tom, že priniesť aj zmeny zákonov alebo pri tvorbe legislatívy, pri ktorej ste sa teraz ako z pohľadu organizácie zúčastňovali, že aj ten komisár by tam mohol mať nielen poradné slovo, ale aj také vážnejšie slovo, alebo ako to mám povedať, aby to malo aj nejakú váhu, aby bol rešpektovaný. Viete, tam sú tri také roviny. Rodná rovina je taká nejaká tá prax, ktorú sa to robí. To je taká tá prax možno na úradoch, na samospráve a tak ďalej. Druhá rovina sú vyhlášky. To sú tiež tie veci také tých praktickej organizácie zákonov. Na samozrejme samotná legislatíva, ale aj to znamená, či tam by mal byť nejaký jednotný postup, ale ako nie je to kľúčový bod, ako tu, ale skôr si myslím, že by mal byť ombudsman, teda tento komisár aktívnejší. Hej. Pri tejto aktivnosti zase ja si myslím, že nájde nejakú politickú podporu a tak ďalej, že však to. Vy ste mali časy prípadne niekedy pozrieť alebo pozrieť aspoň jednu, dve výročné správy k pani komisárke aktuálnej? Tak letmo aj, áno, letmo. Letmo. Čiže z vášho pohľadu aj tam vidíte, že sú tam presne tie veci, ktoré ste pomenovali, že naozaj možno nielen tá poručnícka agenda, ale naozaj, že treba aktívnejšie vyhľadávať ten terén, lebo ono sa to zdalo, ako keby hlavne to boli centralizované veci, ktoré sa riešili už po doručení tu v Bratislave. To boli také veci, také najhlasnejšie si mi povedali. Ja by som nerad hodnotil pani Tomanovú, však ona tiež vykonala ku svojej práce, ktorú robila a tak ďalej, určite bola aktívna v mnohých smeroch. Hej, či prepáčte. Čiže toto je, by som nahore nerad sa k tomu nejak vyjadro hodnotil, ale si myslím, že toto je, ako viete, to sú také, viete, to je v živote aj management niektoré, že nerobte len veci, ktoré vás hore patlačia, ale aj tie, ktoré treba robiť, lebo sú systémové. To znamená, viete, keď máte haváriu,
tak časť pacientov kričí, ale tí väčšinou nepotrebuješ takú pomoc. Tí, čo už nekričia, tí, čo sú už v takom tom horšom stave, tí, či treba vypočuť hlas detí, ktoré už ani tak nekričia, alebo ktoré sú napríklad, to sú hovorím, tie duševné problémy, mm-hmm. deti, alebo samozrejme, to sú potom tie deti takých tých rodín bezdomoveckých, hej, tých mm-hmm. rodín ekonomicky veľmi, veľmi slabých, kde sa zlyhá už potom základné funkcie rodiny, tí menej kričia, čiže týchto treba riešiť. Samozrejme, sú tu aj rómske deti, o ktorých síce mnohí kričia, ale nie správnym spôsobom, čiže toto sú veci, ktoré treba nejakým spôsobom riešiť prioritne. K tomu súvisí aj úrad ako taký, alebo s tým súvisí, čo sa týka organizácie úradu, rozpočtu, ktorý vám štát prideli a toho personálneho obsadenia. Z vášho pohľadu je to dostatočné na to, aby úrad mohol riešiť všetky tie veci, ktoré sme aj teraz napríklad pomenovali, alebo ktoré by mal, lebo keď sa pozrieme aj na ten rozpočet a to personálne obsadenie, je to dostatočné z vášho pohľadu aktuálne? Priznám sa, že toto neviem nejak veľmi mm-hmm. posúdiť celkom, lebo ono to vždy závisí od toho, že koľko si ten ombudsman on by mal byť aktívny. Čiže keď mm-hmm. je veľ, jak sa hovoríš, hyperaktívny, tak určite to nebude dostatočné. Ale závisí od neho, ako sa teda pustí do týchto vecí. A tak ono, viete, ten rozpočet je daný, môžete síce lobovať za jeho nejaké zvýšenie, tak musíte vystačiť s tým, čo máte. Hej, mm-hmm. tak v domácnosti, keď hospodárite, tak nemôžete viac vyskakovať, ako máte. Čiže v tomto smere si myslím, že by to malo byť. A zase ten má možnosti ten komisár robiť veci, má možnosti. To znamená, keď to naplno využije rozpočet ľudí, tak má možnosť byť veľký kus práce. Čiže čo sa týka tohto, ak by ste sa dostali na ten úrad, z vášho pohľadu je potrebné možno aj trošku to personálne urobiť takýsi audit. Dá sa povedať, že vždy, keď sa mení hlava, tak každý si tam nejakým spôsobom nové metódy, nové spôsoby, čiže určite tam bude nejaký audit a nejaké také pozrite si to, čo sa robilo a nastaví na to, čo človek chce robiť. Ale však to je normálne v každej, mm-hmm. by som povedal, v každej oblasti, keď sa mení vedenie, tak sa to nové vedenie vždy má trošku nejaké nové predstavy, nové veci, čo sa zohľadní potom ďalej. Však to není nejaká krízová situácia, to je úplne štandardná situácia. Čo sa týka úradu ako takého, od toho novembra bolo viacero kandidátov, teraz to vyzerá aspoň podľa tých vnútropolitických debat, ktoré sa aj k nám dostanú, že teda mohol by byť záujem. Vy ste videli aj svoje protikandidátky, dokonca niektoré aj poznáte, podľa mňa z terénu, veď dlhé roky pracujete s deťmi a väčšina z nich sa hýbe vlastne v tejto sfére. Tri ženy sú proti vám. Vnímate to možno ako nejakú nevýhodu, alebo že ste v menšine, alebo nie? Nie, v tomto smere, viete, to je také, že už nech poslanci rozhodnú, kto je najlepší v tomto smere. Hej, poznám, že na Slovensku poznám, ja v tejto oblasti pôsobím vyše 30 rokov, čiže tu na Slovensku, Slovensko je malé, no čiže poznáme sa všetci v tejto oblasti. Ja fandím aj tým druhým kandidátom, aj radím budeme pomáhať do budúcnosti. Ja si myslím zase v tomto smere, že práve tá detská problematika je mala byť zjednocujúca, lebo keď sa budeme vadiť na tom už potom také, viete, tak to potom je presne ako v tom rozvodovom konaní, kde sa dvaja vadia, dieťa niekde medzi nimi padá. Čiže v tomto smere ja zase fandím, tak poviem na rovinu, že poznám aj pani Motlovú, hej, poznám pani Blahovú, no tak už nech niekoho, ale viete, dôležité, aby už niekoho vybrali, tak by som povedal, a nech sa začne robiť. No ten úrad napríklad aktuálne posledné mesiace je veľa výziev alebo veľa tém, ktoré rezonujú a týkajú sa napríklad aj práv detí, či už v súvislosti s vojnou, alebo to boli udalosti v Miloslavove a tak ďalej. Nechybal vám tam možno, aby zaznel nejak tak zvučnejšie hlas toho detského komisára, určite, ktorý určite už si celé nadsluhuje, ale predsa stále vykonáva tú funkciu a je tak ten hlas musí byť ako taký nejaký cesta, hej, tie to dáme. Ja myslím, že ten komisár by mal byť určite taký vizionár v tomto smere, pretože táto je cesta, ktorá vedie k nejakému cieľu, hej. Samozrejme najviac to vidno aj pri tých ukrajinských deťoch, tam je teda samozrejme nový problém, kde základný vec je to, že v Ukrajine už okolo 16 rokov, teda pri 16 rokoch získava dieťa práva, ktoré u nás mnohé získava až 18 rokov, či z toho vzniklo veľmi veľa takých zvláštnych situácií, ktoré sú, že v Ukrajine vlastne po 16 to dieťa je viac menej samostatné, môže samo cestovať a tak ďalej. Prepáčte. 18. U nás je to všetko až v 18. Čiže tu nás vzniklo určité také veci, ktoré treba riešiť aj tak nejako medzinárodne. Ale zase na druhej strane Slováci sa veľmi pekne zachovali, veľmi pekne naozaj postarali o tie rodiny častokrát a zobrali ku sebe, takže treba chváliť ľudí, ale treba aj systémov to riešiť, ktoré naozaj tieto veci tak posúvať. Čiže čo sa týka toho, keby ste mali byť, že by náhodou vy ste nezískali ten úrad, ktorú z týchto dám by ste si vedeli možno vypredstaviť? Čiže tomu by som ja nerad vyjadroval, viete, to také, úplne poviem, že naozaj hovorím tak o sebe v tom, že ja by som to vedel robiť. Áno. Ale na druhej strane, keď vyberú niekoho iného, tak budem mu fandiť a nech robiť ďalej, nech robiť nejakým spôsobom. Ale ja veľmi, veľmi nerád sa vždy vyjadrujem k týmto protikandidátom, lebo to vyzerá tak zvláštne. Čiže rozhodne si viem predstaviť, že s každou z nich budem spolupracovať. Nechybala by vám tá práca, ktorú robíte naozaj už dlhé roky, čo sa týka Úsmevu ako dar, ak by ste teda išli na komisariát? Tak ja som zamestnaný na Vysokej škole svätej Alžbety, čiže ja sa vlastne živím učiteľstvom vysokoškolákov v sociálnej oblasti, potom vlasti tejto zdravotníckej. Úsmev ako dar je samozrejme aj srdcovka, ktorú robím 33 rokov, a kde naozaj obrovská energia išla a je to naozaj obrovské výsledky, krásne, čo oni majú dosiahli cez tieto aj mnohé konkrétnu projekty, pomoc, aj systémovú pomoc, aj tie všetky tieto práce s rodinou, či naozaj tam je tam obrovský kus práce. Čiže samozrejme
som ďalej spolupracoval v inej forme s ním. Mm-hmm. To už štatutárom som určite nebol. Je to také, ako viete, keď niektorý dozrel čas v živote, niekedy posunú tú rovinu na práce na nejakú vyššiu kvalitatívnu úroveň, lebo to si naozaj myslím, že trošku pomôcť už deťom tým ostatným. My robíme hlavne s deťmi, ktoré sú teda tie povinne tie detské domovy, náhradné rodiny, rodiny v kríze, tak tak by sa posunula tá práca na vlastne všetky deti na Slovensku. Hej. Čiže to je také ako kvalitatívna zmena, ktorá by tam bolo, ale už rozhodne, tak som rozhodnutý to ísť, tak určite, viete, nepozerajte sa späť, keď už niečo začnete, ale na druhej strane, samozrejme, ten moje srdce v úsmeve ostane v tom smere, že teda naozaj tá organizácia funguje, lebo ona jeden z bodov ombudsmana napríklad je organizovať spoluprácu s inými organizáciami. Mm-hmm. To, čiže tam, tiež, je treba, vlastne tam je šanca pokračovať. V tým fungovať aj s ostatnými, lebo naozaj na Slovensku musím zdôrazniť veľmi veľa kvalitných ľudí, ktorí robia pre deti a ktorí si veľmi vážim. Čiže tá spolupráca musí byť, dokonca je to povinnosť ombudsmana, mm-hmm. teda toho komisára, spolupracovať s ostatnými organizáciami, aby sa ten prospech pre deti dostavilo. Taká tá nová výzva, vidím to na vás, že naozaj celkom ste taký nadšený pre to, ak by to vyšlo. A viete si aj predstaviť naozaj, že by sa dalo posunúť to nadšenie teda aj medzi tých našich poslancov a politikov aj v tom zmysle, aby tie práva deti neboli len vec, že keď sa o tom hovorí, tak každý sa tým zaštíti, ale potom, keď treba niektoré konkrétne veci urobiť, tak všetci tak opatrne k tomu stávajú. Čiže dá sa povedať, že aj to je úloha nového komisára, že naozaj vzbudiť väčšiu chuť poslancov aj podporu pre tieto práva, pre tieto kroky, ktoré často potrebujú títo komisári robiť. Slovensko je bytostne rozhádané teraz na všetko možnom. Ale to nie je len Slovensko, to je celá Európa, pomaly celý svet. Ale u nás to tak dosť vyskakuje. A čiže tak ja by som povedal, že tu sa hľadá bytostne nejaká myšlienka, čo by trochu začalo ľudí zjednocovať. A to je to, že viete, také, lebo vždycky v histórii bolo niečo, proste prišla nejaká doma myšlienka, nová vízia, ktorá ľudí znovu zjednotila aspoň na chvíľu. Tak ja verím tým, že Slováci sú aj vôbec Slovania, tak prorodine založené, všetky tie naše jazyk slovenský je vôbec taký prodecký, všetky zdrobnili sloviec a tak ďalej, čo my sme taká kultúra. Plus teda viem, že to zdôrazňujem, Slovenský sociologický ústav robil výskum, čo pokladajú Slováci svoju najväčšiu hodnotu. Hej. Robil to opakovanie a tam vyšlo 90% rodina. Hej. Toto si myslím, že ak by sa to rozumne nastavilo a nevyštrobili sa tie hrany veľmi vysoko, lebo dneska tie polarizačných tém je strašne veľa, ja myslím, že rodina a deti by mohla byť taká téma, čo by trošku znovu začala postupne zjednocovať Slovensko. Viete si predstaviť, že konečne by ste sa dočkali napríklad aj toho, že keď bude komisár pre deti vystupovať v parlamente a prednášať svoju výročnú správu, že to nebude hovoriť trom poslancom v sále a prípadne mu vezmu aj správu na vedomie. To si tak verím tomu, že ten čas príde. Ste optimista, nezlomne. Ale áno, hej. Určite. Tak treba asi byť pri tejto práci, hlavne ak sa bavíme teda aj o podpore. Čo sa týka úradu ako takého, my sme naznačili, kde vidíte tie výzvy. A kde vidíte vy ten najväčší priestor pre spoluprácu napríklad so štátom, čo sa týka napríklad tých sociálnych odborov, ale kde naozaj často stoja, padá to na človeku a na ľuďoch, ktorí tam sú často dlhé roky, aj keď boli niektoré pochybenia pri niektorých konkrétnych prípadoch, ktoré sa aj medializovali v konečnom dôsledku. Čiže vy tam vidíte priestor možno z pohľadu komisára aj v tomto smere, v spolupráci vyslovene so štátom a s úradníkmi, nejakým spôsobom tam dodať taký. Viete, tu je na Slovensku vôbec chýba ocenenie ľudí, ktorí robia v terénoch. My sme trošku začali ešte za minulé vlády robiť také oceňovanie týchto ľudí, sa to volalo, že taká cena ministerstva pre túto oblasť. Ale to naozaj vidíme, že to ešte dneska jeden z najmenej ocenených, ohodnotených ľudí sú ľudia v teréne, ktorí robia to na súradoch. Tak ono to, viete, tí ľudia majú obrovskú zodpovednosť. Ale to poviem príklad, keď ten konkrétny terénny sociálny pracovník doterajú na úrade práce niekde, tam zrazu sa má rozhodnúť, vyňať dieťa, nevyňať dieťa. Mm-hmm. Viete, to je tu malom osvety o tom, to znamená, ľudia častokrát nechápu, čo je problematika tohto celého. Mm-hmm. Hej. Aj zo strany médií. Médiá väčšinou poviem na rovinu, niekedy idú takým čierno-bielým riešenia. Viete, tu treba začať aj vysvetľať ľuďom a oceňovať to, že túto prácu. Samozrejme, dať to určite pravidlá, dať tam zábezpeku týmto ľuďom. Čiže to je taká téma, by som povedal, dospelých, ktorí robia pre deti. To je naozaj si dosť myslím, že zo štáte také dosť kľúčové. No samozrejme, potom sú ja, teda už som sa k tomu vrátim, ale pre mňa je dosť taká kľúčová téma vynímanie detí. Viete, lebo to je to, že keď rodina zlyháva, tak má predtým nejakú fázu, ktorá zlyhávala, a potom teda nejakú fázu, ktorá sa ešte bude nasledovať. A v strede je niekde to vyňatie. A vy to vyňatie buď unáhlite, urobíte tak, že ste málo pracovali s tou rodinou, nepoznali ste ju dobre. Na Slovensku väčšina vyňatí ide na tak sa to volá, že neodkladné opatrenie. Čo je, že dieťa má byť do 7 dní vyňaté, to nie je celkom správne, pretože tam tie decka môžu byť naozaj unáhlenosť tohto celého rozhodnutia. Že je to veľmi rýchle. Áno, áno, nie. Ako sú naozaj aktuálne prípady, akutné, ale tie je málo, tie je veľmi málo. Hej. To znamená, že toto treba, to vynímanie nastaviť tak, aby
aby vôbec tímové rozhodnutie, aby naozaj bolo to, že teda to majú ľudia sa spolu na tom dohodnúť. My tam veľmi uznávame tie stretnutie rodinných kruhov. Je spôsob, kde sa musí zaangažovať široká rodina, hej, v tomto smere. Čiže ako tých systémových riešení je veľa, ktoré treba začať robiť, ale väčšinou hore v tejto oblasti sociálne sa točia okolo práve tých detí, ktoré sú v tých rodinách ohrozených chudobou, ohrozených bezdomovectvom a samozrejme aj rodičovskými zručnosťami. To je samostatná téma, lebo to je možno už taká nadstavba, neviem, či toto patrí celkom do komisárovej pôsobnosti, ale výchova k rodičovstvu a výchova vôbec tých vzťahov a výchova, čo by sa na Slovensku rozhodne mala začať robiť, pretože dneska vychováme deti k všeličomu, čo je správne, ale k tomu základnému väčšinu života prežijeme v rodine, väčšina najťažších dobro, aj najlepších dobro, čo získame z rodiny, ale aj najväčších problémov získame z rodiny. Čiže tá výchova k rodičovstvu a tu dneska sem zdôrazním naozaj vyrastá generácia, ktorá celkom nevie, ako funguje v rodine. Viete, či už sú to detská, čím to je to tým časom, alebo tým, že mnohé z tých detí ako keby sú veľa a často samé kvázi? To je jedna vec. Ono toto ste teraz dobre nasvetli takú domú tému, ktorú sme ešte nerozobrali, ale to je téma kyberpriestoru. Na to online priestoru. To je téma, že tým, že deti sú samé väčšinou a teda naozaj ako je tam a korona tomu brutálne pomohla, povedzme si tak úvodzovka pomohla, že detská uleteli do kyberpriestoru, kde sú naozaj obeťami mnohých kyberšikán. Čiže potrebujeme ich stiahnuť späť. To je stiahnuť späť, ako ide minule po Petržalke, po obede, ani jedno dieťa vonku. Všetci na počítači ho niekde schovali. Nie, ja to bolo okolo 4. 5. pekné počasie. Malé deti s rodičmi tam ešte pobehovali, ale tá generácia, čo sme boli my, takí tí školáci, čo tam vyvádzali, chodili, športovali, väčšina z nich na on, väčšina z nich dneska na počítačoch. Ale to je iná téma. Čiže len keď sa vrátime k tomuto naozaj, je to, viete, tie rodinné problémy dneska nejako sme sa zabudli riešiť. Keď zoberete štatistiku rozvodov, čo je hlavná príčina, nie je to ani alkoholizmus, ani nevera, ani násilie. Až 60 či 70% príčin rozvodov je tzv. Že nesúlad povah. Hej, to je také, samozrejme, za to sa dá všetko schovať. Ale hovorí to o jednom, že my nejako sme sa odnaučili riešiť problémy. Odnaučili riešiť problémy, to znamená tie mečino malé, prepáčením, hlúposti, prerastú do veľkých problémov, ktoré potom už neriešime. A toto deti vidia, samozrejme. A nevedia to riešiť tiež. Nevedia to riešiť. A potom samozrejme prichádza k tomu, aké sme robili napríklad štatistiku, kto sú najviac ohrozené rodičia, ktorým hrozí vyňatie dieťa do detského domova, tak vyšli tam klobúk dole pred všetkými solo rodičmi, je, lebo naozaj robia, čo môžu, naozaj veľmi sa snažia, ale tí sú najviac ohrození napríklad vyňatím dieťaťa. To znamená, či tieto systémy posilňovať, aby naozaj mohli tí, čo sa chcú venovať deťom a fungovať s rodinami, naozaj mohli v tomto fungovať, mohli s deťmi fungovať. To si myslím, základná prevencia budúceho rodičovstva, budúceho nejakých, kto žije vo funkčných rodinách, tak je to má oveľa väčšiu pravdepodobnosť, že bude sa mu teda v tomto fungovať. A tí, čo nežijú, tým treba pomôcť, aby tak vedeli žiť. Hej, to je... Čiže to je taká tá ruka v ruke, o ktorej sme sa bavili, že taká nejaká tá prepojenosť aj tých systémov a možno vlastne aj aktivita štátu voči tým rodinám, aby to fungovalo. Ja som zvedáva sama, čo to prinesie. Voľba nás čaká niekedy po 26. Vtedy začína parlamentná schôdza. Áno, ešte vôbec dátum, nie, kedy nie, to bude. Termín, čiže asi vy s napätím tiež očakávate, alebo teda máte za sebou vypočutie, to je ten prvý krok, ale ešte stále málo k tomu, aby sa niečo udialo. Je veľa horúcich tém, ktoré hýbu zase, takže uvidíme, ako nás zaradia. Uvidíme, sami som aj my zvedaví. Ja vám veľmi pekne, pán Mikloško, ďakujem za to, že máte víziu, že ste mali záujem napriek tomu všetkému, čo sprevádza aj túto voľbu sa do toho opäť zapojiť a doplnili ste ten diapazon kandidát. To, ktorý naozaj, mám pocit v tomto prípade tým, že tam boli neziskovky, ktoré navrhovali aj taký apolitickejšie, ako to bolo doteraz, dúfajme. Dúfajme, áno. Takže budeme sledovať tú voľbu a dúfať, že konečne z tých štyroch si poslanci budú schopní väčšinovo vybrať. Trúfnete si, ja viem, že to nemáte rád a nikto to nemá rád, trúfate si odhadnúť naozaj, aká je šanca, že sa zvolí komisár tentokrát? Ja by som povedal tak pol na pol. Tak túto frázu tiež už poznáme v slovenskej politike, ale dúfajme, že to bude viac a teda naozaj niekto získa dostatok. Veľmi pekne vám ďakujem za váš čas. Držím palce v ďalšej práci, či to vidie alebo nevidie, buď na komisariáte, alebo vo všetkých vašich aktivitách, ktorých je naozaj veľmi veľa. Všetko dobré prajem. Ďakujem pekne a ďakujem za možnosť pohovoriť o týchto témach. Vám ďakujem, že ste počúvali 24 podcast. Prajem vám ešte príjemný deň, príjemné počúvanie, príjemné pozeranie. No a počkáme si na to, kto sa stane novým komisárom pre deti pre ďalších 6 rokov. Pekný deň.